wszystko moje. Nie mam smalcu, nie mam smalcu. Kamara Sifoner, kamara, kamara Sifoner, kamara. No to za czym czekamy, chłopisz, a za to mamy za sobą już. Co? No ta presja by pre tebe samого tu prišli. Musisz asi pozdraviť tú malčičavu, lebo pani starostka nás asi čisto na nás. Nie, lebo my už sme dlho, ale pani SBS-ka, MO, to je ministerstvo obrany, jeden druhý, pomalých služieb. No, vážení priatelia, takže vážení svadobčania, dovolte, aby som... Počkaj, jakí svadobčania? A čo mám povedať, pozostali? Nie, tí, čo ste prišli a zostali. Joj, to tí, čo ste tu, hej, ale ešte koľko tam. Poďte, hej, avke tu! Ne, ja budem pre svojich hrať, pre tebe nie. Nie, volaj tam tých, nech prídu, hej. Tu máš okuliare, čo je agent. Dobra, sa ti kúkneme, že čo robí pani starostka. No, takže, malčice, ahoj! Jo, dneska sa upijeme tu, joj. Dámy a páni, skupina Dešakúr, Malčice 2024. Ja vám poviem, kedy pani budete tliapkať zbytočne, bo vás nečuť teraz samo. Keď šebejce rozejdú, no jak tak začnú hrať, a vám už nič neostáva, len nás poslouchať. A my už lepší hrajeme, však to čujete, ale vy nám zo zpěvou pomôcť môžete. My vás umne vítáme, usadzejte už, a Lukáš Bucha začína. Jožko už ľadúš, Jojo na basu brúni, toto slúchať má, a tak Martin z gitaru. A skortíme, teraz pani, tleskáme Malčice! Moje ľudia, sa opijeme všetci, nebojte sa nič, aj pani starostky. Kde máš tričko si žlté? O, tady máš reťazku. Sami dobré vidíte, no každý nástroj má. Jeden to tače vkúska, pochoja netá. A keď hrajeme, tak to zakričí, poriadne zašpívame, naj toto viete. A my vám sobie děkujeme, že jste ještě tu. Ty si v robotě, tak co tancuješ? Přijďte zdraví a úspěch, my vám prajeme, příště to o ročok zás, s vámi stretneme. Pani, teraz. Toto sú moji ľudia. Pani starostka, ja vám budem robiť zastupcu tu. Som jednoho tam na brane videl. Kto? Či tu, maj to tu tečava.
Ja som sa tam už naučil dačo. No, teraz potrebujem, pani starostka, máte tu také deti, čo do 13 rokov? Deti, čo má 13 rokov, decko, jedno. Toto čo tam dvíhaš, do tom boli? Pani, nie, vy točne na mne macháte, to má 2 roky, ja som tu nebol. Pani, deda oca. No, máme tu niekoho, čo má 13. No poď, ty tu nám na kraji, poď rýchlo, porážte. To tí, čo ste tu, máte pokoj. To tí, čo ste po Čerešťu, budete mať piercing. Klišťa chycice. A už mažoretka ide, šup. Pani, nemáte paličku? Kde si? Ahoj, tu poď, do stredku, keď si plánovú Torožejce trafili. Odkiaľ si? Z Kačanova. Pani starostka, vy svietíte v noci obci. A treba hasiť, daj sa roza tu, si neviem, Kačanovci, kde si? Kačanova. A čo tu robíš? Som vás opatrec. Opatrec, že chodí do Truny. Písal si na koncert. Voláš sa... Fabián. Jak? Fabián. Peršie meno si dali Fabián, to kto také vydumal? Čo? Prvým menom, jak sa voláš? Fabián. A druhé? Dančo. OK. Chlebku máš? Co teraz myšľaš? Daj ruky tu, dievčatka. Vyberaj nejakú, chceš tu pozri, dievčatka, sú. Kde ty sa hlášiš, ty? Olav se tu, coši? A to už je v Bratislave. Mačice, čisté Bratislava, ty že núkaš tu. No, opakuješ za mnou, dobre? Kde je ten Kačanov, či... Mačice, Markovce, Kačanov. No, tak ty jak navigačný si. Super, tak ideme na to, Fabián. Volaj ťa Fabo? Nie. Ja. Fabián. Ukáž mi oca, kto také som, kto to vydumal? Ktorý? Do Troješiel leží. Troješiel leží. Co to? Max tam. To si kázal, že otec. Si to ona 1 a 3. Dobre, počuje Fabián, ide za mnou. Pani starostka ide robiť hovorcu mi. Môže tu u vás Mačica? Milé deti, milá mládež. Deti, milé, mládež. Nie, milé deti, milá mládež. Milé deti, milá mládež. Vážení návštevníci našej krásnej obce Malčice. Mladí. Dobre. Aj Malčice iba. Mačici. Nie Mačici, Malčice. Malčice. Dovolte, aby som vás srdečne privítal. Dovolte nám. Fabo, ty zrobíš prčo zove. Aby som vás privítal. Aby som vás privítal. A poprial vám všetky. Poprial vám všetky. Veľa zdravia. Veľa zdravia. Veľa šťastia. Veľa šťastia. A veľa Úspechu. úspech je, keď sa zrobia pejc, ale ja si to ukazujem a ty neznáš, o co ide, že? A veľa lásky. A veľa lásky. Vám praje Fabián! Čo chceš si môžeš vybrať, budeš čestný občan Malčic. Takže skúsme. Väčšinou si vyčujeme zdravie, šťastie, lásku, lenže tieto slova vysia na teníčkom vlásku. Také šťastie dostávame ešte u kolíske, sudičky nám prajú, nič nie je isté. Taká láska, to je prianie, každý sa jej teší. Najväčšia je isto, je tiež tých maličkých detí. Že sú deti na tom svete, sa to môže láska. Vo väčšine takto býva, rodinka je šťastná. Prajme si len to najlepšie, čo aj sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, tak nenájdeme. Všetko dobré nás najlepšie, čo aj sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, tak nenájdeme. Ďalšie prianie vo väčšine je to naše zdravie. Na oslave i Malčiciach pijeme na zdravie. Zdravie každý vyčujeme, je to najčastejší. Zdravička je najviac treba,
každý sa mu teší. Prajme si len to najlepšie, všetko dobré vám s nami, veľa zdravíčka, veľa šťastia, veľa lásky. Ahoj! Prajme si len to najlepšie, čo aj sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, len tak nenájdeme. Ďalšie prianie vo väčšine je to naše zdravie. Na oslave či malčiciach pijeme na zdravie. Zdravie každý vyčujeme, je najčastejší. Zdravička je najazreva, každý sa mu teší. Prajme všetko dobré a hlavne veľa zdravička, vítajte malčiciach. Šťastie aj lásku, len tak nenájdeme. Prajme si len to najlepšie, čo aj sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, len tak nenájdeme. Prajeme my vám zdravička, šťastie, príďte samo. Láska v svete nech prebýva, zakričme áno! Tieto priania vyslovujme my na každom kroku. Všetko dobré, a tak sa dožijeme nového roku. Prajme si len, priatelia malčice žijú. Zdravie, šťastie aj lásku, len tak nenájdeme. Prajme si len to najlepšie, čo aj sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, len tak nenájdeme. Zdravie, šťastie my môžeme mať, iba keď sme zdraví. To ostatné, čo nám treba, to sa nejak spraví. Zdravie, zdravie, to nám treba, každý sa mu teší. Všetci zdravie potrebujú, hlavne naše deti. Prajme si ahoj, ahoj, čo aj sami chceme. Zdravie, šťastie, mladá mamička, len tak nenájdeme. Prajme si len to najlepšie, čo aj sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, len tak nenájdeme. Prajeme my vám zdravička, šťastie, príďte samo. Láska v svete nech prebýva, zakrytme ju. Áno! To ešte zrobilo. Hej! Prajme si len to najlepšie, čo aj sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, len tak nenájdeme. Prajme si len to najlepšie, čo aj sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, len tak nenájdeme. Malčice! Teraz po tým malčico, jak ten bičok. Pani Saška, som myslel, že Malčice menšia obec. Preto som sa ubehal. Tam ta, ktorá pani má prsteň. Pani, musíte pomaly, boro. Utíkajte, no! Pani, neutíkajte, budete učitenec. No, pomaly idem. No, priatelia, takže vidím, tu mám tam všetko mojo. Žlté vesty, to ste mojo. Ja vám dám jednu pestičku, OK? Ale musíte robiť aj dlhšie, ne? Pani Saška, do ktorej robia? Dokedy vy? Takže do rána. Ale čaje, kocké kajča i kokodu, malý kraji, pani dojduj, to sú slova, nerozumím. A to si Klino more. Po cigansky to vám poviem. Mají jazyky, jak má každý, po cigansky neznám každý. Socháme sú iba šavel, to je pravý temperál. Čaje! Kukuruku, kukuruku, kukuruku. Nelapajme nikdar za ruku, Malčice. Kukuruku, kukuruku, kukuruku. Nelapajme nikdar za ruku. Do rytmu to všetko ide, kto to keby, toto videl, bez prstávky tu się maka, vyplatali jaka taka. Hop, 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 na pekacie klubie perší, žena za ním ledva lesí, také pravidla tu placa, lopar ženu nepodvádza. Láska, love, love, kukuruku, kukuruku, kukuruku. Nelapajme nikdar za ruku. Čava, čava, hop, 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 hop. Kukuruku, kukuruku, kukuruku.
Złapajmy nigdy za ruku. Ojcice, niczysty nie urobimy. Na ławusie postawimy. Między nami wystaje to. Fabian, ja tu twierdzi preso. Soskie kadziarz i kokoduj. Marika i pani duj. To co słowa nie rozumie, po cygański to wam powiem. No ale musicie mi kupić balenki. No, bo balewas ja mam tu damy. A to co, Jackson? Ale potrimbo zaduje viter ka pulze do pola. Priatelia, určite ste si všimli, že ja keď poviem meno, že to je pani starostka tu, tak všetci tleskáte, nie? 3A, pani starostka je tu. Víte, pani starostka, to sú moji ľudia. A chcete, aby som bol ja tu starosta? A už je to tu. Poďte čo, nie? Pôjdete do Kočanova, či... Starosta. Si videl, jak pre starostku tlieskali, my sme hrali. Ja by som takisto starosta. Ale ja by som To ste šalené, či to? A čo mne? Tak mne nechcejú, tá vás tu budú chceť. Tak keď chceš buď starosta, to musíš mať taký program. Pani starostka, je to tak? Program. Musíš zaurať tričo. Ale ja mám program, mám. Jaký? Na vyšším koncu postavím 2 karčmy, na stredným koncu 1 karčmu a na spodním koncu 2 karčmy. Či nie dobre? Pani starostka, koľko máte tu krčmy? Chuta, to by si vyhral z programu. Ale ja by som postavil jednu veľkú. Takú, jak dneška tu je, ako na lístky sa dáva. Ste videli? Dáte lístok a už máte vodu. No, alebo pivo. Tak nič tedy, no. Ja som hľadal malčice, lebo pani starostka stratila číslo na nás. A koľko ročkov ste tu druhé ste? Volebné. Tak i predtým neznali číslo na nás, že? 30 roky hľadajú číslo. Ale dneska je to tak, že ja som našiel vás všetkých, čo ste tu v Malčiciach, som vás našiel na Facebooku. Takže pani, vy budete furt točiť celý čas? Blondíny, kde sa ohľadáte? Vaše pýtam. Hej, vy budete točiť? Doďubite telefon. No, takže priateľa pesnička Malčice. Poprosím roztliskavačky. A pekný deň vám my prajeme o obci, ktorú poznáte. Povedať vám niečo chceme, tak si teda posádame. Malčice to pekná obec, Michalovce tu je okres. 1400 ľudí žije, Malčice pekne skrašľuje. Bavme se, oslavujme, Malčice žijú. Trišľak dnes je u Malčiciach, len chlopy pijú. Poďme pekne po poriadku, myslím teda od začiatku. Starostku tu obci máte, že vraj inú vy nechcete. Monika Hamzová v šaci, sociálny podnik riaci. Magor, traktor aj lopata, pracovný čas aj vyplata. Bavme se, oslavujme, Malčice žijú. Trišľak dnes je u Malčiciach, len chlopy pijú. Škôlka, škola, telocvičná, obchody, stredisko, pošta, futbalisti, 7. liga,
hasiči kategória A. Všetko ide aj funguje, no málo ľudí še sťažuje. Ďakujeme za pozvanie a my vám radi aj zahráme. Bavme se, oslavujme, Malčice žijú. Dnešná dnes je v Malčiciach, len chlapi pijú. Zdravie, pokoj, veľa lásky, buďte tu v Malčiciach šťastní. Keď je blízko domu láska, keď je rodinka šťastná, Monika Hanzová všadí, sociálny podnik riadí, bager, traktor a lopata, pracovný čas aj výplata. Bavme se, Malčice, Malčice žijú. Prišla dnes je v Malčiciach, len chlapi pijú. Bavme se, oslavujme, Malčice žijú. Prišla dnes je v Malčiciach, len chlapi pijú. Na zdravie! Bol tu Fabián zo Skvačanova. Teraz poprosím nejaké dieťa, Stadik, pani starostka. Stadik, poď. Sama 60, zvedali skade si. Pani, puste ju! Ideš, Stadik? Tady dokolo, tam ga radiče. Pani, kde ste bola doteraz? Haló, lúčite sa? Idete hed? Ostávate? Kde máte miesto? Še šupnice chodze, tak u nás u kojselje. Príde posledná do predkošťaci sa. Ahoj. Voláš sa? Jasmina. Východňarské mena máte. Jasmina je hviezda. Frajera máš? Fabo. Fabo, tu máš frajerku, som ti našol. Odkiaľ si? Z Malčic. Máš žuvačku? Joďu, potrebuj žuvačku. Ja daj, ja jej požujem. Koľko máš ročkov? 12. 12. Chodíš do školy? Svedčenie? Nikto nezná, poďme všetky jedničky a všetky spovedať. Dobre? Co? Známky? Jedničky? Chcela by si tu robiť také v Malčiciach starostku? Nie. Monika, máte čas, nebajte sa. Ale raz určite nie. Nie. Nie? Tak všetky jedničky máš. Čo? Čo si sa naučila v škole? Jakú pesničku? Daj tu pre ľudí pesničku, ja ti vybavím kofolu. Co si ešte prišla ukázať? Co? Selem? Selem, si vykrúcený skôr. No poď ešte, tu jedna vej pomoc, poďte tu. Nie, vy už nie, bo vy už kuríce. A ty sa voláš? Evelyn Veronika. Evelyn, Jasmína. Poznáš tú pesničku, čo idete spievať? Jak to je, jak sa začína? Evelyn. Fasu. Tak ideme spolu, hej? Selem. Odchod, poďte vy dvaja. Hej, môžete ísť si ukazovať zúdy. Boxing. Ahoj. Ahoj. Voláš sa? Patrik. Daj ruky dolu. Boxing, ale mi fasovať môže. No, Patrik, počúvaj, kde chodíš do školy, odkiaľ si? Tu. Je po anglicky. Kde chodíš do školy? Do Malčic. Do ktorého ročníka? Idem do 6. Ideš? Kedy? A teraz.
V septembru, nie? No, Ideš spievať pesničku, okej? nie. To či je toto? Tvojo? No tak co? Rozkaž mu, nie? No hlavne, že máte zaušničky obidvojo. Cítiš sa jak žena, či ja chlop? Chlop? No tak ideš spívať. Môžem. O poštare záver znáš? Ha? O poštare záver znáš? Nie. Odchod. Tu by si dal celý bával. No, dávaj čaj. Teraz bude najmenšia, to tá zná. Rýchlo, ponávaj sa! Voláš sa ako? Noemi. Vy máte jaký kalendár? No i my ideme spievať spolu, okej? Koľko ročkov máš? Nedávaj sukne, hore vo chlapci sukne. Koľko rokov máš? 6. Ideš do školy? Tešíš sa? Se prejdze, uvidíš. Ideme spolu. Ktorú pesničku idem spievať? Čo si sa naučila v školke? Musela si chodiť do školky. Kukulienku poznáš? Kukulienku. Co ste sa tam učili? No ktorú, rýchlo. Diktujte. Mama kričí, co? Cigánsku, však to môže i cigánsku, ja rozumiem. Dávaj, hej. Dávaj. Odchod. Pani, dajte mi tú palicu. Tak ju budem rezať a hádu. No, ale už posledný ten, už potom budeme z Anglicka brať. Čekaj, že to vyskúšam, bo ten má Real Madrid. A budeš sa volať... Jak sa voláš? Dominik. No, konečne po našim. Dominik, ideš spievať. 3 a... Ale ho musíš zapnúť perši. No nič, nebudú tu si rozkazovať. Vidím, že to pani starostka sviete celú noc. Majú še také rodice, kde ste ju špívať, koniec. Ale ty budeš teraz posledný, co tu príde, a jak nebudeš špívať, tak pamätaj. Zavolám na te žlté vesty. Rýchlo! Voláš sa? Radko. Konečne, Rádko. Čo budeš spievať, Rádko? Neviem. Čo je? Všetké Isice z Garadiče, ty budeš tady. No, hovor, čo budeš spievať? Neviem. O poštári spoznáš? Jakub. Laba, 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 laba. Keď som išla prez Košice. OK. Rádko, tu stoj. My si to zahráme. Keď som išiel cez Košice, pomaly máme času. Zabudil som, ani neviem. Išiel prez Košice. Mikrofon na len. Že si bol 2 raz do Košíc. Ešte raz do Košice, že si bol. Keď som išiel prez Košice sám, mal som devča, neviemka. Keď som išiel Prez Košice sám, mal som devča, neviemka.
máš lístok do koší, zatiaľ čistý. A i CDčko. Hej? A nebuď sa špívať. Dobre? Odkiaľ si? Markovec. Dievčatá, vy ste odkiaľ? Tu predku. Marčice? Poď. Ty už nebudeš, bo si sa nehlasala. Jedna. Tak si pošet hodiny čas. Co máš a ty, to co bude vidno? Keď si bola chlopta lepší. No, voláš sa? Vierka, malá dierka. No. Chodíš do školy kde? Tu. Aká si ty žiačka? Dobre. No počúvaj, ja teraz budem spievať pesničku takú, že veľký je strom a ty povieš, jak sa povie, keď je malý. Veľký je strom, malý je? Strom. Šek. Rozumieš, čo šepýtam? Nie? Da co je veľké? Veľký je chlap, malý je? Strom. Do ktorej chodíš? Do tretej? Od rána od 7 do 3. Ty nechceš robiť starostku, že? Chci? Veľký je dom, malý je? Strom. Poď sa odprevázim dolu. Ja tu zruším nervy. Poď dolu. No, idem na hodne. Už ticho. Tu musím ja pokračovať ďalej, to tak sa nedá. No, mladá pani, veľký je strom, malý je? Stromček. Pani starostka, veľký je dom, malý je? Ideme na to. Deti, počúvajte, bo pôjdete do školy nazad. Poprosím, prichystajte sa dospelí, budete odpovedať na miesto detí. Pani, co ti už primete za hlavu, si neznáte, co bude? Malšice! Slovo k slovu vetu skladá, skladať slova je paráda. Deti toto radi majú, od malá slova skladajú. Ja hovorím slovo strom, maličký je stromček. Ja som teda veľký chlap, ty si malý. Veľká je moja hlava, tvoja je zas derava. Že je to dosť veľký, ma nevidie na rovna. Veľká je moja hlava, vaša je zas veľmi veľká. Je môj názor. Nie. Moja je zas malička, baba s nami stále býva. S vami zase babička. Zos mamu, keď prejde mama, stane sa z nej babička. To jak až... A nie znam co povedať, tak... Keď je mama, dobra, tak sa stane mamička. Deti oca radi majú, ale radšej... Ty nabereš od dosateľa, že hodíš. Zime cesta, šmikľavá cesta, tu vám vedie cestička. Oproti tebe sú veľký, ty si ešte malička. Porozprávali sme slova, vy ste vedeli, zaslúžiš si od nás darček, bol si predsa
Jaj, z božskú pomocu, Pane Bože, vidíš, jak to tu je. Pani starostka, vy ste starostka druhej volebnej obdobie. You speak English? Prosím? No, to je z pol mesiaca, ale... Či po anglicky. Kto bol Anglicku? Na čo ste ešte vracali? You speak English? Budeme... OK, poď tu. Cichovú. Pôjdeš nazad na papierovej lodi do Anglicka. Teraz tu pred všetkými rozprávať. My budeme hovoriť farby a ty budeš hovoriť po anglicky, OK? OK? Nič, jak dělat? Odkud seš? Odkiaľ si? Anglicko. Neboj sa. Kľud, dýchaj. No, ideme na to, dobre? Ty budeš prekladať slovenské farby do anglického jazyka, rozumieš? Okay. No. Pani má červenú. Red. Tá pani má čierne. Black. Ja mám zelené. Green. Mám fialovú. Purple. Belava. White. Belava. Modrá. Pardon, modrá. To východňarčina má. Že modrá. Blue. Tam už bude dvojo. Ešte jednu len guľaš. Žltá. Yellow. Ružová. Pink. Druhanová. Another. Pong. Pink. Pong. Biela. What? Biela. White. Vidíš, malčíčania ti diktujú. Oranžová. Orange. Dajte nejakú farbu, pán starostka, takú ťažkú farbu. Siva. Silver. Silver je streborná. Jednu neznáš, dobre. Tak, siva je? Neznám. Great. Vidíš, malčíčania vedia. Great. Kalinková. Kirkisová. Turquoise. Turquoise je taký, čo nezná nič. Kirkis. OK. Poď sem. Voláš sa? Roňa. To aspoň východňarské meno máš. Nejde spievať, už sa oslobodzujem o telesnej výchovy. Môžeš si zobrať CD-čko na cestu do Anglicka. Tu máš 2, keď si ešte chcela vráciť. Tu máš aj pre frajera, hej? Poprosím ťa potom doniesť 20 eur za všetko, dobre? Takže priateľa, toto povedala Roňa, že toto je farebný svet. Nás všetkých a samozrejme deti, ktoré majú prázdniny. Takže farby! A všetky deti poďte túto predu tancovať a ja vám vybavím pani starostky z Brzlinu. Adelke veru na začiatku farby nepoznali, lenže my cez svoje oči farebne videli. Bol bielý, jak i teraz, čierna bola čiernou. Potom prišli 3 základné, začala pravá show. Slnko žlté, nebo modré, tráva je zelená. Keď dva farby zamiešame, tak nastane zmena. Viacej farbieb naše oči na tom svete vidia. Tí, ktorí sú farboslepí, tížko nám zavidia. Farby svet je krásny, každá farba žiari. My še domov potrešíme, farby to sú čary. Barevný svet je krásny, každá farba